Môžete. Volám sa Zojka, pochádzam zo Žilinského kraja. Mojím životným snom bolo mať krásny hollywoodský úsmev a preto som asi pol roka intenzívne skúšala nájsť kliniku, v ktorej budem s výsledkom spokojná a hlavne v ktorej sa budem cítiť príjemne. Preto som sa po dlhom uvážení rozhodla pre Smile Clinic v Piešťanoch a toto moje rozhodnutie bolo asi to najsprávnejšie v mojom živote. Podstúpila som ošetrenie, celkovo mi robili 24 zubkov, implantáty a korunky. Toto ošetrenie som podstúpila v celkovej narkóze, čo bolo pre mňa určite výhoda, pretože som mala hrozný strach a ľuďom, ktorí sa boja a tiež majú strach zo zubárov, vrele odporúčam, pretože prístup na Smile Clinic je úplne úžasný a chcela by som sa tým poďakovať profesionálnemu týmu z tejto kliniky, pretože môj život sa úplne tým zmenil a som úplne šťastná, takže vrele odporúčam.